Ahoj, poď si zameditovať. Zatvor oči, nadýchni sa a vydýchni. Vnímaj všetok priestor okolo seba. Vnímaj, čo sa okolo teba deje. Môže to byť hluk, môže to byť nejaký šum, môže to byť pohyb niekoho. To je úplne jedno. Vnímaj život okolo seba. A predstav si, ako sa okolo teba rozvíri jemnučký strieborný prach. A krúži okolo teba a vytvára priehľadnú, ale neprestupnú kopulu, ktorá ťa chráni od všetkých vplyvov zvonka. Od stresu, od napätia, od hluku, od nepríjemného kriku, od zvukov, ktoré ťa vyrušujú. Vnímaj, ako je táto kopula uzatvorená, ale je úplne jemná a mekučká. Predstav si, ako ťa táto kopula chráni a zároveň ťa vyživuje, uvoľňuje, sprítomňuje. Dáva ti priestor na to, aby si bola schopná sústrediť sa na to, čo je práve teraz pre teba dôležité. Vnímaj, aký je to pocit. Byť chránená, zároveň vnímať veľmi jasne presne to, čo práve teraz potrebuješ. Či už potrebuješ pracovať, učiť sa, starať sa o dieťa, venovať sa dieťaťu, váriť, čokoľvek, šoférovať. Čokoľvek, čo teraz práve je pre teba dôležité, sa stáva prioritou číslo 1, pretože tá kopula ťa chráni od všetkých tých vplyvov, ktoré by ťa mohli nejakým spôsobom rozptylovať. Ešte chvíľu si navnímaj, aký je to pocit a zhlboka sa nadýchni. Vydýchni a otvor oči. A teraz sa sústreď na to, čomu sa chceš venovať a venuj tomu plnú pozornosť.